keď som vlastne skončil strednú školu, musel som ísť na vojenskú základnú službu, kde som vlastne potom s tým fotbalom, dá sa povedať, trhol, že už som vlastne nehrával ten fotbal, keď som bol na vojne. A tam som mal vlastne Thai box ako kurz sebeobrany. Nejaký dvojtýždňový výcvik sme tam mali. A celkom sa mi to zapáčilo, chytilo ma to. A keď som prišiel domov, boli tu akurát, tiež sa to trénovalo v Bystrici, tak som skúsil nejaké tie tréningy a zostal som pri tom až doteraz. Začínalo to najprv vlastne amatérskymi zápasmi, kde som išiel najprv tu na Slovensku, o majstra Slovenska som boxoval. Potom som išiel do Poľska, tiež na amatérske majstrovstvá Poľska. Potom sa mi naskytla veľká príležitosť, keď som išiel na amatérske majstrovstvá sveta do Tajska. Čo sa tiež len tak nepodarí hocikomu, takže to som vďačený hlavne svojmu trénerovi a promotérovi, čiže v jednej osobe. Takže to boli moje také prvé väčšie skúsenosti na takýchto väčších podujatiach. No a potom už vlastne, keď som sa dostal do profi, tak som boxoval vlastne v Čechách, som bol majstra Európy, potom majstra sveta som boxoval v Hongkongu a teraz posledne som zase boxoval majstra Európy v Čechách. No je to pocit úplne, ťažko mi to je nejako slovami povedať. Je to fakt také ako zadozučinenie voči tomu športu, čo fakt tu človek nahá tej telocvični. Je to kopec driny a potom sa dostaví takýto veľký úspech, takže veľmi si to vážim. Tajský box je to vlastne najstarší kontaktný šport, aj najtvrdší, kde sa vlastne používa hlavne, čo je povolené, sú údery lakťami a údery vlastne kopy a kolena, čo v boxe vlastne klasický box, sa boxuje iba rukami. Človek sa musí vedieť aj obraňovať, aj brániť, tam už potom záleží len na tom samotnom bojovníkovi, že aký štýl boja on preferuje, že či skôr má taký útočný alebo skôr taký defenzívny. Pocity sú tam, ako by som to povedal, dá sa povedať, že kadejaké, ale viac menej ja mám pocit, proste, že som tam prišiel, idem si zmerať sily, hej, s tým bojovníkom, dá sa povedať, nejdeme sa tam zabiť, hej, je to férový šport, myslím si, že ešte viac fair play ako napríklad fotbal, hokej a iné športy, takže ja som úplne v kľude, proste som prišiel si zazápasiť, tvrdo som trénoval, chcem ukázať proste ľuďom, že napríklad na to mám, alebo že v čom som dobrý a zazápasím si a týmto padne. Spokojne idem domov, on tiež, rozhodcovia vyhlásia verdikt, vyhral, prehral. Keď bol lepší, vyhral, keď som bol ja lepší, tak som ja vyhral. Neviem, neriešim to nejako tam v tom ringu. Páčia sa mi skôr takí bojovníci, ktorí majú ten taký skôr štýl, že dopredu, že sa tlačia, ale vyslovene, že by som mal nejakého borca, tak to nie. Tá psychika, to je už tiež závisí na tom bojovníkovi, že kto aký je, že či je psychicky odolnejší alebo je slabší, že sa stresuje pred tým zápasom. Ja sa snažím byť úplne v kľude, hej. S týmto nemám problém so psychikou a príprava na tréning záleží už, keď už je to na tejto vrcholovej príprave, tak vlastne číta sa ten súper, hej, sleduje sa, že aké má silné stránky, aké má slabé stránky, potom je tam silová príprava, kondičná príprava, takže už sa to rozdeľuje a snaží sa pripraviť na ten zápas čo najlepšie. Dá sa povedať teraz, už keď človek sa dostane na nejaký ten vrchol, kde je taká už tá svetová špička, tak tí bojovníci sú vyrovnaní. Veľakrát tam rozhoduje buď šťastie, alebo nejaké zranenie, že rozhodca povie, že už nemôže ísť ďalej. A tak na spomenutie by som povedal asi, čo som boxoval v Bratislave proti Rusovi, Gorbačov, tak to bol taký môj kvázi najťažší zápas zatiaľ. Thank you.
Normálne, môj osobný názor som podľa mňa úplne v pohode. Neriešim nikde nič, nemám to za potreby, úplne mi to stačí v tom ringu. A na tréningu, čo tréning je podľa mňa je oveľa ťažší dakedy ako ten samotný boj, lebo fakt tu človek nechá úplne všetko na tom tréningu. Takže už potom niekde v meste alebo niekde inde nemám čo ani za potreby riešiť. Moji blízky, no mama tá stále není s tým stotožnená. To asi si myslím, že väčšina mám, hej, sa nerada pozerá, ako sa obtlka syn, alebo ešte, nedaj Bože, aj keď dostáva. Ale tak určite si myslím, že je, dá sa povedať, že hrdá, alebo proste určite je rada, že sa mi darí. A viac menej brat, ten má otcov, jasné, že ma podporujú, celá rodina chodí, keď som tu boxujem doma v Bystrici alebo tak, kde nablíž vo Zvolene, tak ma chodia pozbudzovať, čo im veľmi pekne ďakujem a strašne veľa mi to dáva. No, s tými sponzormi je to dosť také kľukaté, lebo málo kto chce sponzorovať jednotlivcov. Skôr sa nájdú tí sponzori pre tie kolektívne športy, ako je fotbal, hokej. Takže tí sponzori veľmi nie sú. Je to väčšinou práca moja a práca trénerova. Podľa mňa to už je dosť u nás rozvinutý šport, ako dakedy. Oproti iným krajinám ešte to není tak možno finančne ohodnotené, ale myslím si, že zápasník, my strašne ideme hore, rastieme, čo vidíme, že chalani chodia boxovať vôzde po Európe, vyhrávajú tie zápasy, fakt si myslím, že Slovensko a celkovo tento východ sme na takéto športy stvorení, proste na zápasenie, box a takéto silové športy. Takže myslím si, že to je na najlepšej ceste a určite budeme dosahovať stále dobré a dobré výsledky. Je to tvrdá práca, hej, robím to už, dá sa povedať, 6 rokov, čo je na jednej strane si myslím dosť, ale na druhej strane som začínal dosť neskoro. Som mal 22 rokov, keď som vlastne začínal boxovať. A tie úspechy, to už by asi skôr vedeli povedať druhé osoby, hej, hlavne tréner. Myslím si, že to išlo tak akurát, tak celkom dobre, hej, že ešte mám stále čo dosahovať, myslím si, a je to na takej dobrej ceste. Myslím si, že to mám dosť dobre rozdelené, čo vlastne má na starosti zase ten môj tréner a môj promotér, ktorý mi tie zápasy dohadzuje. Takže je to na najlepšej ceste, si myslím, ešte dosiahnuť také dobré výsledky v tomto športe. No, môj hlavný cieľ by som chcel sa dostať do K1 Max, čo sa boxuje vlastne v Japonsku. Čiže taká, dá sa povedať, prestížna súťaž, lebo je to dosť tlačené médiami. Na Eurošporte to môžu vidieť takí laici, hej, čo sa až tak nevyznajú. Takže to je asi taký môj vrchol, alebo taká meta, ktorú by som ešte chcel dosiahnuť. A samozrejme chcem zápasiť a vyhrávať zápasy a boxovať hlavne pre ľudí, hej, ktorým sa to páči.